podmienky tvorby. Pre atmosféru 60. rokov bola príznačná družnosť a priateľstvo. Boli sme plní chuti do života, mali sme veľa predsavzatí a poda, ktoré sa nám podarilo aj uskutočniť. Pri realizácii takého či onakého podujatia, hudobného alebo filmového projektu sme si navzájom nezištne pomáhali a bez ohľadu na profesiu. Spomínam si na dlhé diskusie o modernej hudbe, ktoré sa konali u môjho suseda Laca Mokrého. U ňoho v byte som stretával Romana Bergera, Iliu Zelienku, Petra Faltína, Ladislava Burlasa, Mira Bázlika. Na tvorivých debatách sa stretávali aj iní umelci a teoretici. Vymýšľali sa spoločné plány, realizovali sa spoločné podujatia a vznikali mnohé priateľstvá. Patril som do umeleckého mikrosveta, v ktorom sa popri Iliovi Zelienkovi, Joškovi Malovcovi, Lacovi Kupkovičovi, Romanovi Bergerovi, Vyskytoval aj Edo Grečner, Tibor Vichta, Stano Barabáš, Štefan Uher, Vinco Rosinec, Martin Slivka, Gabo Štrba a ďalší. A nemôžem vynechať Andreja Rudavského, ktorý svojimi autolakmi bezplatne vyzdobil interiér zvukového pracoviska. Priateľskú atmosféru tých čias dobre dokresľuje aj fakt, že z práce na zvukovom pracovisku si nik neurobil privilégium – Skladatelia si navzájom vymieniali skúsenosti a aj realizátori si jeden druhému radili. Jediným limitujúcim faktorom bol čas a úradná objednávka na zvukové pracovisko. Kto mal objednávku obyčajne na realizáciu filmovej hudby, ten mal právo zdržiavať sa na zvukovom pracovisku a mohol si robiť čo len chcel. Objednávka bola iba formálnou záležitosťou. Nik nekontroloval skutočné využitie pracoviska. Objednávka slúžila len ako krycí dôvod, lebo bez neho hrozilo nebezpečenstvo, že tí, čo na zvukovom pracovisku pracujú, budú odhalení a obvinení zo zneužívania socialistického majetku na súkromné obohacovanie. Jánovi Kišovi patrí zásluha, že na začiatku organizačne podchytil tento typ tvorivej aktivity, vymykajúci sa zo šablóna plánovacích noriem. On vymyslel aj spôsob, akým sa dá honorovať onen čudný expert zvaný realizátor elektronickej hudby. Pre realizátora elektronickej hudby presadil rovnakú sadzbu, akú mal hudobník-instrumentalista, teda odmenu podľa počtu minút hudby použitej vo filme, 300 československých korún bruto za minútu. Hudobný skladateľ musel aj v prípade elektronickej hudby pre film predkladať partitúru. Tá mala v niektorých prípadoch veľmi netradičnú, priam čudesnú podobu. Skladateľ nedostával nejaký zvláštny príplatok za prácu v elektronickom štúdiu. Bol platený rovnakou minútovou sadzbou ako v prípade, keď bol autorom tradičnej kompozície, takže takáto tvorba nebola pre neho finančne výhodnou. Efektivita našej práce a či tvorby bola premenlivá. Pracovali sme aj týždeň a k nejakému priateľnému výsledku sme sa nedopracovali. Niekedy sa nám práca darila, no pokiaľ sa pamätám, za úspech sme pokladali, keď sa nám podarilo vyrobiť za zmenu, teda asi 8 hodín, jednu minútu hudby. A ostáva mi už len poznamenať, že vôbec nie všetko, čo sa nám podarilo vytvoriť, našlo svoje použitie vo filme. Priznávam sa, že takáto hudobno-realizátorská činnosť, aj keď som v nej nevidel zmysel svojho života, ma obohacovala. Vďaka nej som mal totiž jedinečnú možnosť dostať sa priamo do procesu filmovej tvorby, ktorá ma oddávna fascinovala. Zúčastňoval som sa na nakrúcaní, nahrával som ruchy v teréne, bol som pri zostrihu filmu, pri jeho mixáži a nechýbal som ani pri jeho schvaľovaní. Takto zblízka som uvidel, a vo zvuku ma je niečím pozitívnym ovplyvnil viaceré filmy. Z hraných filmov spomeniem len 65 miliónov, Slnko v sieti, Každý týždeň 7 dní a Drak sa vracia. Získané skúsenosti mi potom veľmi pomohli v umeleckej teórii i v tvorivej praxi. A nazdávam sa, že poda ktoré moje zistenia týkajúce sa hudobného myslenia mojich priateľov v tamtých časoch nemusia byť ani po odstupe rokov nezaujímavé. Viliovi Zelienkovi som spoznal typ tvorivého umelca, ktorý veľmi zretelne počuje vo svojej predstave interný model budúceho diela. Technika a technologické postupy vedúce k požadovanej zvukovej štruktúre neboli preňho rozhodujúce. Nebol rigorózny v ich uplatnení. Bez protestovania akceptoval aj odlišné cesty. Pristúpil aj na inú, dostupnejšiu zvukovú matériu a prijal aj také modulácie a profilácie zvukových subštruktúr, o ktorých pôvodne neuvažoval. Pravda za predpokladu, že nimi docieli zamýšľaný finálny efekt. Onen východiskový a vopred ním alebo filmovým režisérom definovaný dojem. Ilia mi tento východiskový interný model vopred oznamoval. Mne sa potom takto zacielenie dobre pracovalo a navyše som s napätím sledoval proces, ktorým umelec dosahuje svoj cieľ. Škoda, že mi osud nedožičil, aby z našej spolupráce ostalo autonómne hudobné dielo. Zopárkrát sa nám núkala šanca. Najbližšie sme k nej mali vtedy, keď choreograf Tóth uvažoval o modernej baletnej kompozícii Kosmos pre Slovenské národné divadlo. Neviem, prečo potom odstúpil od tohto zámeru. Roman Berger predstavoval odlišný typ tvorcu. Chýbala mu Iliova suverenita a náchylnosť na improvizáciu. Roman skúmal tón po tóne. Overoval a vylepšoval i tú najelementárnejšiu subštruktúru. Doslova myslel v materiáli, ktorý mal práve v rukách. Laca Kupkoviča si pamätám ako umelca, ktorý uprednostňoval originalitu. Usiloval sa poslucháča prekvapiť novou zvukovosťou a nečakaným prvkom či zvratom v rozvíjaní svojej hudobnej myšlienky. William Bukový prišiel na prieskum do štúdia elektronickej hudby, čiže na zvukové pracovisko Bratislavskej televízie, začiatkom roku 1968. V tom čase patril medzi najvyhľadávanejších autorov filmových hudieb v Československu. Zámienkou pre jeho návštevu bola hudba k filmu Automat na přání, v skutočnosti chcel skomponovať elektronický balet. Na Williamovi Bukovom ma pútala jeho tak povediac skladateľská komplexnosť. Alebo to bola orchestrálnosť? Napríklad, pracovali sme bez partitúry a miešali sme variť 10 pásov odrazu, ale v komplexnej a ešte len vznikajúcej zvukovej štruktúre sa vedel perfektne orientovať. Na prvé počutie odhalil chybu. Napríklad, v 54. sekunde na páse číslo 9 máme nepresnosť. Musíme to zmeniť. Pre mňa, s mojou nespoľahlivou hudobnou pamäťou, to bolo čosi nepochopiteľné. Bukovému sa práca darila natoľko, že popri tejto úradnej tvorbe začal s realizáciou scénického baletu Faust. Za dva týždne usilovnej práce sme vyrobili asi 10 minút hudby zo zamýšľaného asi hodinového opusu. Doktor Jan Kalina a moja asistentka Mária Surmáková boli asi jediní, ktorí si náš čiastkový výsledok vypočuli. Na dokončenie baletnej hudby si Bukový zarezervoval na pracovisku ďalší termín. Onedlho listom požiadal o zmenu dátumu pre chorobu. A zakrátko potom som od neho dostal stručný a smutný list. Pán Štadruker, my ten balet už nikdy nedokončíme. Potom potom už nasledovalo len smútočné oznámenie. Zo so skladateľov, popri tých, ktorých som už spomenul, sa na zvukovom pracovisku Bratislavskej televízie venoval elektronickej hudobnej tvorbe aj Jozef Malovec, Pavol Šimaj, Svetozár Stračina, Ján Selepčeni, z televíznych zamestnancov Indřich Drmola, Otto Bartoň a Ján Dolák. Orientačný súpis nimi vytvorených kompozícií uvádzam v článku História jedného zvukového pracoviska. Slovenská hudba 1969 Spomedzi tých, ktorí mali záujem pracovať na zvukovom pracovisku, nemôžem nespomenúť Paula Desaua. V uvedenom článku, bolo to v čase môjho amerického pobytu, keď som sa už zorientoval v reálnych možnostiach elektronických štúdií vo svete, som o Paulovi Desauovi napísal priviedol ho úmysel realizovať asi 20 minút elektronickej hudby k filmu manželov Torndikovcov Ruský zázrak. Hudbu mal vopred skomponovanú, starostlivo zapísanú na notovom papieri a na zvukovom pracovisku bol ochotný zdržať sa 7 dní. Nepoznám ďalšie osudy hudby, ktorú mal Paul Desao pripravenú. Z našej spolupráce ostalo Torzo, dvojminútová etuda – ale obávam sa, že na svete bolo iba málo elektronických štúdií, v ktorých by skladateľ tento svoj zámer bol mohol uskutočniť. Neexistuje presná evidencia skladateľov ani zoznam kompozícií, ktoré títo na zvukovom pracovisku vytvorili. Zvukové pracovisko bolo prístupné a jeho prístroje dostupné pre každého, kto malo nezáujem.